Skvelá herečka Zuzana Šebová. A keď donesiem 300 domov, budeš rada, nie? Ja aj navždy budem tvoja. Ešte lepší kuchár Michal Konrád. Dúfam, že nám neprihorí. A kapitáni, ktorých kvality... Poď! Počkaj si, nečúkaj to, lebo ja ťa uhryzem. No! Všetci poznáme. Slováci si už teraz vedia, že sme sprostí. To už teraz si tú reputáciu si neopravíme. Dobre vedieť. V piatok o 20:30 na Markíze a už teraz na vojo.sk.